diamantové šperky a tento program vám prináša české klenotníctvo Alo Diamonds. Alo Diamonds, odteraz a navždy. Mravčenie a zlá citlivosť končatín môžu byť neznesiteľné. Neuromedic regeneruje nervy, podporuje ich funkciu a citlivosť. Šperky svetových značiek v rodinnom klenotníctve Halada. Rýchly nástup erekcie kedykoľvek a kdekoľvek. Klavin. Mužom hneď. Vyber si z 5 registračných bonusov až do výšky 15 000 eur. Vyše 600 hier od top svetových dodávateľov. Výplaty do hodiny a o mnoho viac iba v online kasíne Eurogold. www.eurogold.sk. Hraj a vyhraj kdekoľvek, kedykoľvek. Keď sa ma potom pani Dačka spýtala, že Andinko, a že o čom je tá postava? A hovorím, no tak to je taká nedocenená herečka. A pani Dača, že no to bude výzva. Sieň slávy v premiére vo štvrtok o 20:30 na Jednotke. Zahrajte si aj vy a otestujte svoje vedomosti. Vidím, že niektorí ste si k televízorom sadli aj so sladkosťami. Nám darčeky nosí Mikuláš. Fú, čo ťa zmiatlo ešte inak? Tak tam som si neškrtol veľmi. Potom som si to celé spojil, ale môj mozog stláčal iné. Ale ja milujem, že keď tipujeme, tak každý, že... A potom, keď povieš, že správne... Jasné. Čo ja viem, v piatok o 20:30 na Jednotke. V 10. kole sa budete snažiť robiť zo zabudnutého nezabudnutelné. Začnite piecť teraz! Už len 5 amatérskych pekárov. 3 originálne výzvy, ktoré preveria ich zručnosti. Mňam. Motýl. Nenechajte si ujsť ďalšiu horúcu časť Vyzerá to nádherne. tej najsladšej show o pečení Pečie celé Slovensko. V premiére v nedeľu o 20:30 na Jednotke. Vyber si z 5 registračných bonusov až do výšky 15 000 eur. Vyše 600 hier od top svetových dodávateľov. Výplaty do hodiny a o mnoho viac iba v online kasíne Eurogold. www.eurogold.sk. Hraj a vyhraj kdekoľvek, kedykoľvek. Příjemné sledování tohoto pořadu vám přeje Argin Max. Přípravek pro dlouhodobé zlepšení erekce a sexuální výkonnosti. Tento program obsahuje audiokomentár.